Si to polčianska zlatokopka.
ne zažim to. Toto je hudba, toto je mir, toto je pohoda, tak to bude. Toto je hudba, tak toto je mir, leto, jak mám byť pomové. Rána piesok, nebo modré, blízka sa nám časí, dobre slnko reje, jak to chce, zahoj zlomené srdce. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz, slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Ak sa nevráť, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň. Poda slnko, party, klub, relax, žijeme len raz. Práve teraz som tu svetí rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrať, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera, dneska je tu ďalší deň. S vami spraviť rozhovor. My sme z mestskej televízie Dička. Niekde takto... Môžeme? Môžete, no. Máš ma kasni? Počíš ma? Dobre, ej... Mne sa tak krásne, lebo... Budem po slovensky, nezvohnal som tlmočníka, no nevadí. Ja takú otázku mám, že také veľké hviezdy už nežijú na Slovensku, že či žijete na Slovensku, alebo tak... Žijem na Slovensku, či som veľká hviezda, to neviem, ale žijem stále na Slovensku. Ja som Slovákom, bol Slovákom, budem, aj Slovákom zostanem a zomrem. Vy ste člen tej známej skupiny Metallica, ktorá má narovašen hit ako Nothing Else Matters a podobne. Budete hrať nejakú tvorbu teraz, alebo máte vlastnú? Ja som nebol členom skupiny Metallica, ale bola, kedy som bol členom skupiny Metalinda na Slovensku. To nie je to isté? To nie je to isté. Metalinda, Metallica, to je rozdiel. A v Metalinde sme mali hity takého rázenia, ako napríklad Slnko nevychádza, Jana Moždžinovi, Salubená žaba. To bolo s pani Lajferovou, nejako sa vám spolupracoval s pani Lajferovou. Lebo ona má tú pesničku, predpokladám, v repertoári. Nie, nie, to ste úplne mimo, pretože som s pani Lajferovou v takejto situácii nikdy v živote nespolupracoval. Ale to bola tá pesnička, nie, že Slnko vie páliť sa... Nie, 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 my sme mali Slnko nevychádza, to sa volala pesnička, to asi trošku zle ste si napísali, ja ale to vôbec tu... nevadí, ja vôbec tu... nevadí. Ja som aby som nebol zablbca, tak neviem. No, ja paneček, to tak trošku to vyskočilo, nevadí, no, však to je poradečko. Vy ste boli aj porote Superstar, myslím. Nie, to bol Paľo Habera zase. Vy ste Paľo Habera? Ja som Paľo Drapak. To som sa úplne pomínal. Totálne. Prako. Nevadí, však... To je poradečku, čo? Čo by ste možno do novej sezóny... Futbalovej? Nie, normálne. Hudobnej. Hudobnej. No tak do novej sezóny, nech sa darí, nech rastie obilie, nech nám rastie pšenica, burgine, veľa repy a všetkého možného, aby sme mali na tomto svete. Nech máme čo papať, chlebiček, nech sa darí Malcerke Lajferovej. A hudobná sezóna, nech fíči veselo vo veľkom, nech sa nám darí všetkým spievať, hrať a zabávať ľudí tak, ako sa patrí. Čo ste ešte odkázali mestskej televízie, divákom mestskej televízie Dička? Do mestskej televízie Dička. Dička, my sme z obce Dička. Z obce Dička, no tak obce Dička. Viete, kde je obec Dička? Tak to nemám ani potuchy. Vráble, dobre, tak dobre, však dobre, tak obci Dička pri Vrábloch by som chcel popriať všetkým obyvateľom, nech sa vám darí, nech ste zdraví, šťastní, množte sa, nech je veľa Slovákov ešte, nech teda zostane tuto na tomto svete nás veľa, aby sme mohli si užívať dobrej muziky, dobrej zábravy, dobrého pašavlu a ešte raz všetko dobre prajem.